Musím to točiť, toto. Čau. Čau. Účastníkov zájazdu. Aj Latko. Serus Ondrik. Skús vymyslieť volačo, Juro. Ahoj. Natáčam. Čau, Vlado. Juro, čau. My sme boli spolu oficiálne. Koľký ročník? 7. Tak to zahaj. Tak všetkých to vítam v tejto kemre, hádam prezuli na zimné a ideme na to. Ideme po ľade, do nečasu. Toto je lidi. Tak teda, si chcel toľko, nie? Nie, však ja som volal všetko, čau. Musím vás točiť, aby... Čau, Vlado. Čau, Romano. Serus, Latko, serus. Serus, kapitán. Dobrý deň. Čaute, páni. Ja som sa len naplašil, že či ona náhodou nebude zima. Jaj. Zima je. Sme voči... Zima je. Kde je Blažko? A kde je Blažko? Nedávaj, lebo nevojde. Narušené hlavy. Prepnuté mozgy. Máš ľužek na kameru? Nemáme. Serus, Vlado. Ondro. Ahoj. Čau. Čau. Serus, dostal si mail? Tá, ako? Ja som ti volal, len si nebol v robote asi. Hej. Za chvíľku sa tu. Nebudeme stáť. Počkaj, ešte prídu. Pred Počkaj. na začiatku je Slovna vpravo. Áno. Tak tam budeme stáť. Normálne ideme na Skicov, Skicov je doľava, Ješková ves, Klátová ves, na Bánovce a v Bánovciach stojíme. Na Slovnavke. A potom ďalšie je za Trenčianskými Teplicami, Slovnavka tiež, tak tam sa tiež potom počkáme. Dobre. Lebo však nepôjdeme všetci rovnako rýchlo, tak aby sme sa volali stretli. Klátovej doprava. Klátovej doprava. Dobre, lebo to je dôležité, lebo dá sa prejsť aj stade, aj stade. Tak. To je jedno, to je 2,7 km tuka iba. Áno. Ja viem. No, to zvládneme. A ešte aj potom sa Takže dá, prvá na Slovensku. ešte aj na Banovci sa dá vymyslieť. Áno. Cez Žabokreky sa dá ísť, no tam je toho veľa, preto som sa pýtal, lebo Keď to na nepôjde. autovolách sa odbočí, tak v Bánovciach sa stretneme. Na prvej, na prvej. I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone help. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find the change my mind, I'll open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? And now my life has changed in so many ways. My independence seems to vanish in the haze. But every now and then I feel so insecure. I know that I just need your life I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. Now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I've changed my mind, I'll open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me, help me, help me.
Pacienti, kde je ten najväčší? Tu je, Blažko! Tu je psychač! Moc hodil by. Dobre je to. A ja mám termo. Cholodno. Dobre je to. Dobre. Ešte volá, kto ide? Neviem, ja som tankoval, už asi nie. Musíme sa pozrieť, kto s kým je, koho kto pozná, či nekýbe nikto, lebo je nás veľa. Je tu aj šéf. Maskot akcií. Lebo on bol vždy prvý na skútri, jediný. Ale rozšírajú si rady, aha. Motivoval si. Ondro to vedie, akože jasne. Odstávka vrcholí a všetci sa tu. Však postaví to vedia. Však jasne. Toto musím natočiť. Jeden robí a pozrite, koľko ľudí ho sleduje. Ej! Jak na Motri 4. Klasické problémy. Áno. Jak na Motri 4. Klasika. No, tá je dobrá. Motovú ako klišita. Kurva, robil som to, ako to má chce. Možno tú motorku lepšie než ty sám. Motorka je na vozenie, nie na rozoberanie. Takže kvapalina je, chyba bola v šoférovi. Čak pomôžte mu. Máte? Majú štuplík. Dobre. Nevadí. Milan, teba by som nespoznal ani. Tak sa maskujem za to. Vidíš, že som si aj špezetky dal. Áno, určite. Páco, ale pozri tú psychickú podporu za sebou, čo máš. Pozri sa. Chceš, budeme ti aj skandovať, alebo mexické vlny Doviete spievať, zaspievajte mu. Urobíme mu jednu mexickú vlnu. Za mňa ste mohli ísť kľudne. No, to by ste To by nedali. sme potom podzubávali, keby sme tu neboli. Vieš, aké to bude dobré video? Mne nechutilo opravovať. Títo sa nachystaní už nažavení. Si myslia, že sme Španielsko, ideme celý deň jak retardi. Dino hovorí, však sme ti usali, prečo stojíme? Lebo.
budem spolu navždycky hledat houby magický. Má dobrá ženo, bylo to jenom na chvíli, teď mojí starý košili nosíš mý jméno. A já ti slíbil mnohem víc a neměl vůbec nic, tak nějak jsme to zvládli. Už je to nejmíň 200 let, to ještě placatej byl svět a my se trochu báli, že nejdou srazit postele, že bude krátká neděle a jednou nás to spálí. Každý mý gesta dobře znáš, taky mě v duchu proklínáš, to když si nemá. Někdy nám vázne spojení, oči se v louže promění a já tě hledám. Vidím tě dál a jindy blíž, bude to dobrý, uvidíš, ubru s voskem lepí. Když tělo svíce ubývá, už je to nejmíň 200 let, to ještě placatej byl svět a my se trochu báli, že nejdou srazit postele, že bude krátká neděle a jednou nás to spálí. To měsíc ukáže nám stráň, kde zavoní podhoubí, my budem spolu dál. Už budem spolu navždycky hledat houby magický. Má dobrá ženo,
ready. Všetci sa tu. To nám chýbe. Povedz volač. Počkaj, prekontrolujeme zrazu. A pošlem to Marcelovi a Junkovi, dočkaj. Hej, desiatník, poď. Neviem, ktorú stranu teraz Prečo si desiatník, keď z Danka sa stal kapitán za týždeň? Áno. Spravíme si a podplukovníka dneska, nie desiatníka. Áno. Poď to. To len 5-kári, ja som ešte... Trasa dobrá? Koľko to je do cieľa? 45 km, 53 minút. Dobre. Takže teraz pôjdeme len... Ktorú si myslel benzínku, tútok? Hej. Teraz pôjdeme Trenčianska, Teplá a potom hore. Dubnica nad Váhom, Považská a stadiaľ už. Dobre. Ideme stadiaľ. A kde bude ďalšia zastávka zase? Ivko, čo hovoríš? Mňa všetci obehli, všetci ste ma obehli. A ja som potom ušiel v skupine a išiel som sám. No vidíš to, a kde sú ostatní? A teraz tam obtácka a teraz dobre Ale ide. kde sú ostatní skotristi? Tankujú. Tankujú. Ja Jožko išiel tankovať, hej. A Láco? Láco je tu? Lac. A jeden možno tankuje. Abo ostal na druhej strane budovky. Čo je zraz motorkárov? Kde sa pohneš sa motorkári? Tam sú, čakajú na mňa. Všade sa motorky, všade. Šora. Toto musím natočiť. Detailne. Čakáme na čo? Na vyplatenie. Na vyplatenie. Všade sa motorkári. Ty si to zdržoval. Ale však vieš, ako ročník nejaký hovorí, prostata rozvinutá, tak Čakáme na toto hore, žltom. Je to ako z hliny betón. Tak by som to povedal. Vyzerá, fakt má takú štruktúru, jak z hliny betón. Alebo ako... Nie až taký No čo? Na čo čakáme? Ideme? Všetci vyšťatí môžeme. Sme tu všetci? Tak, nasedať! To nie je, jak sa prihlási, čo? Kto tu není, prihláste sa, no. Jedem na to! I
Sme v cieli, v prvom. Všetci zdraví. Marian, ale my tam nevojdeme, hej? Dovado. Skupinka druhá. Akurát tu nebo si dať pozerám, výmba sa neotrhol. Kde je Juro? Tuto na to cesto, hej, tá sa dá pekne pozerať dole. A čo, si skočíš dolu? Ale nie sú počkať, dvojita plná, to je zase jazdný. To asi pojeme naspäť. Ty si zle vykladaš tieto vyhlášku. Ja všetko mu chápem. Je aj dvojitá čiara, no to my nerešpektujeme. Nech mi ho vidieť. Máš Maďaru bez film. Igen. Aby nám tam bolo vidieť pozadie. Toto tvoje krásne. Počkaj, túto vypkávku, čo tu máš? Ty chodíš jak Joffre de Peyrac, takto. Mi to vyrovnaj, kurník. Ale na motorke, keď ideš takto, že tu má taký hrb. Dáme ti ho sem, čo ty na to? Jebni mu ten telefón o hlavu. Ty sa poslal dozadu, aby sme aj my vošli. Ja sa nemám čo smiať. A už je popozor. Podole, 2, 3, Spoločné foto. Nalahni si. Strelec, poď, ja som strelec. Nalahni si.
Musím, normálne to dodržal, že išiel pomaly. Prvý raz, musím mu poďakovať. Musí ísť na liečenie. No, parádu. Kyslík? No, dezinfekciovaný. No veď už začal, puste oný grill, všetko. Pána o tom hodí. No, katastrofa. Či doma, čo to je ZDM? To sme mu neurobili. Malú politrovú. Čakajte tam. Dobre? Do radu, chlapci. Jasné, už som sa zapísal do poradu. Sa učí na motor. Ja som na Bojnice, za Bojnicami do týchto som volal, že výzvy. Tam som nikdy tú križovatku nevedel prejsť, že som do Brnice prebehoval. Tak hovorím, že tam sa chodilo narovno na Čičmany a potom domov na Štúrec a na Bystricu domov. 2-3 hodiny. V Bielorusku si bol na motorke? Nie. Avička, pač. Ja som sa teraz stretol na dovolenke s Bielorusmi.
first real six-string, bought it at the 5 and dime. Played it till my fingers bled. Was the summer of '69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. Should've known we'd never get far. But when I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had the choice, yeah, I was wanna be there. Those were the best days of my life. Ain't no use in complaining when you got a job to do. Spend my evenings down at the drive-in, and that's when I met you, yeah. Standing on your mama's porch, you told me that you wait forever. Oh, when you held my hand, I knew that it was now or never. Those were the best days of my life. Oh yeah, back in the summer of '69. Man, we were killing time. We were young and restless. We needed to unwind. I guess nothing can last forever, forever, no. Yeah. Times are changing. Look at everything that's come and gone. Sometimes when I play that old six-string, think about you when the road went wrong. Standing on your mama's porch, you told me that it lasts forever. Oh, when you held my hand, I knew that it was now or never. Those were the best days of my life. Oh yeah, back in the summer of '69. Aj každý, kto to išiel, aha. Noví jazdci pridali k nám. Zakry sa. Všetci ťa poznajú aj tak. Ja vás mám v záberoch, pánové. Dobre. Postrácali sme sa, čakáme sa, tlupa. Aha, reklamu robí, daj tričko. Nedám. Nebudem sa vyzliekať. My máme ešte perunový jazyk. No, dovolá. Čau. No, počúvaj, sme na križovatke medzi onými. Ideme ale cez veľké pole, tak čo ja viem, za hodinu a pol. Ešte budeme stať asi na Zuzlíne.